Drahí bratia a sestry, dnes spolu s našou Kristovou cerkvou oslavujeme sviatok svätého Georgia Pobedonosca alebo víťaza. Človeka, ktorý svoj život zasvetil Bohu, ktorý s ním žil a spolu s ním aj zomrel. Ktorý si ctil Božie prikázania viac ako svoj telesný život. Človeka, ktorý bol od Boha obdarovaný veľkými dármi, z ktorých takými najvýraznejšími boli viera, pevná a silná Kristovi a odvaha. Existuje množstvo názorov na odlišnosť doby, v ktorých žili rôzni svätí, mučeníci alebo svätí biskupy v dávnych storočiach a s dobou dnešnou. No keď čítame pozorne ich životopisy, vidíme, že nič, ale naozaj vôbec nič sa nezmenilo. Princíp je stále ten istý. Aj v dobe svätého Georgia sa často hovorilo o hodnotách a svetonázore. Presne tak, ako je to aj v dnešnej dobe. Je toho naozaj obrovské množstvo všelijakých bezbožných názorov a rôznych rád v tejto oblasti. No svätý Georgij svojim životom vyznal a jasne povedal, aké sú práve christianské hodnoty a čo je pravý christianský svetonázor. A pre nás je veľmi potrebné v dnešný deň si tieto pojmy, ktoré sú veľmi vážne, objasniť a poprosiť Boha, aby nám správne hodnoty a svetonázor zapísal do našich srdc, aby sme nimi žili a aj takýmto spôsobom oslavovali nášho Boha. Keď svätý Georgij bol predvedený pred vrchnosť, súdil alebo prichádzal do kontaktu s jedným mučiteľom, ktorý sa volal Magnesius, a on sa spýtal veľmi zvláštnu otázku, ktorú poznáme aj z Evanjelia. Otázku Pilátovu, čo je to pravda? A svätý Georgij mu povedal, jediná pravda, jediná cesta a jediný život je náš Isus Christos. Ten, ktorého ty počas svojho života, proti ktorému bojuješ. Je to jediná cesta, lebo cesta Kristova, ktorú nám ukázal počas svojho života, je jedinou cestou ku spaseniu. A život, spasiteľný život s Bohom tu na zemi a potom aj vo večnosti, je jediným životom, ktorý sa naozaj oplatí žiť. A keďže je svätý Georgij mučeník, veniec za Krista a smrť s Kristom je jediná ozajstná, jediná zmysluplná smrť, jediný dôvod, prečo sa naozaj oplatí zomrieť. Svätý Georgij počas svojho života si prešiel mnohými utrapami, pochádzal z rodiny, ktorá bola silná, jeho otec sám bol mučeník. A svätý Georgij sa snažil počas svojho života žiť podľa Božích prikázaní. Ale je veľmi dôležité povedať si aj o tom, aký je odkaz dnešného sviatku pre nás. Čo je dôležité pre nás? Pre nás je veľmi dôležité svätého Georgija napodobňovať a žiť životom, aký žil on. V čase mieru a aj v čase otvoreného prenasledovania, tie časy sa častokrát zlievajú,
pretože čas prenasledovania nie je iba v čase, kedy sa strieľa alebo zabíja mečom. Je veľmi dôležité, aby sme vyznávali svojho Krista. A vyznať Krista to neznamená len postaviť sa pred nejakého vladára, ale vyznávať Krista znamená žiť s Kristom a žiť tak, ako nám povedal Kristus. To znamená žiť životom cirkevným. To sa musí prejavovať v našom vzťahu k Bohu, k modlitbe, v našom vzťahu k chrámu, v našej úcte k Bohu. A čím máme väčšiu lásku a úctu k Bohu, tým sa zväčšuje podľa učenia svätých našich otcov aj láska k nášmu blížnemu. Nemôžeme ľúbiť Boha, keď neľúbime našich blížnych a naopak. No veľmi dôležité je vyznávať nášho Boha aj spôsobom, môžeme povedať, viac viditeľným. To znamená našimi dobrými prejavmi zbožnosti v meste, pri chráme, alebo taktiež aj tým, akým spôsobom sa obliekame. Všetkými spôsobmi svätými a dobrými nášho Boha posilňujeme alebo zvýrazňujeme meno nášho Boha vo svete. Nech nám náš dobrotivý Hospod Boh pomôže žiť sveto, vzaj si príklad z jeho svätých, aj zo svätého Georgia, ktorého pamiatku dnes oslavujeme. A nech nám pomôže žiť počas života tú úzkú, trnistú cestu, pretože jedine ona má zmysel a vedie k nášmu Bohu, s ním do večnej radosti, do jeho svätého kráľovstva. A my, Kristus vo svete.